Takže zdravím všetkých. Práve som dopozeral Ubisoft konferenciu z E3 a musím povedať, že ma príjemne prekvapili. Hlavne čo sa týkalo The Crew, to ma prekvapilo. Ďalej tá menšia cutscéna z Far Cry 4. Z toho som moc nevyčítal, takže neviem ďalej. Pohyblivosť v Assassin's Creed Unity bola dosť zaujímavá, hlavne ak išiel z toho kostova, či čo to bolo. Jak neskočil do sena ako obvykle, ale proste tam doskakal po tých trubkách, aj keď tie salta tam a rôzne somarinky už neboli až tak realistické, ale to je jedno. Ďalej, čo sa mi páčilo, bolo Tom Clancy's The Division. A čo tam ešte také bolo? No, to Shape Up to bolo zaujímavé, aj keď podľa mňa radšej si pamätať si niekde von, ako by som mal sedieť doma a cvičiť tam kliky. Nevadí, no a následne Tom Clancy's Rainbow Six Siege. To bolo nečakané, nevedel som o tom nič, asi ani nikto, možno pár ľudí. Ale náhodou to bolo celkom zaujímavé, hlavne tá kooperácia tam. Samozrejme Assassin's Creed Unity, tá hra 4 hráčov, ešte som úplne nepochopil, že ako to bude fungovať, pretože neukázali ani, že či sa bude hrať single player v 4, alebo či sa budú dať len určité misie a podobne. Určite si pozriem aj iné konferencie, poviem si pozrieť EA kvôli UFCčku a rôznym iným veciam a samozrejme Microsoft asi nebudem pozerať, pretože to nejak ma nezaujíma, tak by som povedal. A koho ešte tak neviem, hlavne ten Ubisoft ma zaujímal, tak som si hneď pozrel. Je ráno, takže poviem ešte točiť teraz Watch Dogs. Odchádzam, ako som už hovoril, na Malorku, čiže tady budú nejaké videjka možno a neviem, čo by som ešte tak povedal. No, určite sa vám ešte ozvem, ale ako hovorím, Ubisoft ma príjemne prekvapil. Páčili sa mi všetky hry, takže určite z nich budete vidieť nejaké videjka. Hlavne z The Crew, čo vyjde na konci roka, z Assassin's Creed Unity a z The Division, to bude až budúci rok. Takže o to sa teraz nezaoberám. Samozrejme dúfam, že budú ešte aj nejaké zaujímavejšie konferencie, však E3 je do 13. Takže učím sa s vami a sledujte vaše videjka, hlavne sledujte Ama Gamers. Tak, čus.